Ebaneho, Magdalena Ečeriová, Renault Megane, 2 liter, to bude asi RS, áno. Dúfam, že nezabudol na prilbu, je na dobre. A vedľa neho Monika Kramárová, Opel Calibra 2 liter, turbo 4x4. I s kompresorom z Bratislavy, za volantom, ak sa nemýlim, Roman nie je tu ešte, nenabehol mi, Roman Kulejsky. Vedľa neho Golf s predným náhodou, ale s deklarovaným výkonom 559. A vidíme tam vedľa neho v pravej dráhe Opel Astra. Karina Mončeková, strašne veľa báb dneska závodne, máte ten pocit, to tak nebývalo. Ja sa z toho teším. A tak typo je dieselové. Astra s ľahkými váhami, ktoré tu niektoré sú také tie naozaj naozaj besné auto, to akého jedna má prázdne. Fiat Bravo Peter Talajka a Maroš Gonda opera.